Nahrala som ti video, ako presne môže vyzerať taký shadow work v praxi. Ak chceš žiť v súlade so sebou naozaj v celistvosti, ale naozaj, tak potrebuješ sa pozrieť na všetky svoje tieňové časti. Rýchla ukážka toho, ako si môžete pomôcť v momentoch, keď sa zaseknete a keď niečo neviete spraviť. Tieto dni sa zasekávam a zasekávam sa v tom, pretože chcem vytvoriť jeden mentoringový program, kde budem učiť vlastne študentov tie techniky, ktoré ja využívam vo svojom živote už asi 12 rokov, hej, alebo nie samozrejme všetkých využívam 12 rokov, ale veľa z nich využívam naozaj takúto dlhú dobu a všetko vlastne, čo sa mi do tohto života vnieslo, alebo všetko, čo som sa naučila v tomto živote a funguje mi a pomáha mi, tak to chcem odozdávať ďalej. Lenže zasekla som sa a tu práve nastáva to cvičenie, ktoré ja mám rada a je to jedno z cvičení, ktoré vlastne budeme aj v tomto programe robiť a chcem to aj študentov naučiť. Opíšem vám moju situáciu. Momentálne sa snažím jednak vytvoriť nejaký príspevok, vytvoriť nejaké video, vytváram si nejakú grafiku na príspevok k tomuto môjmu kurzu. Dávam dokopy materiály, dávam dokopy vlastne všetko, čo ten kurz bude obsahovať. A ono akoby na takej tej mentálnej rovine to mám spracované. Na takej mentálnej rovine presne viem, čo tým ľuďom chcem priniesť, akú hodnotu im to má priniesť. Vidím, akú to má hodnotu pre tých ľudí. Viem, že som tieto kurzy už robila viackrát. Viem, že to malo veľmi dobré ohlasy a ľuďom sa tým naozaj zmenil život celkom radikálne. Ale napriek tomu mám dosť veľký problém vôbec spraviť niečo. Normálne sa cítim, že ako keby ma to tam už asi 3. alebo 4. deň vôbec nepúšťa. Buď nahrať nejaké video, alebo vypustiť ten príspevok. Jednoducho niečo sa vo mne deje. A teraz, tu nastáva práve ten shadow work a to, čo treba robiť v týchto situáciách, keď sa zaseknete. V prvom rade súcit k sebe samému. Pretože možno vám tam začnú vybiehať všetci tí kritici, že mal by si to spraviť, hej. Veľakrát, akoby, hlavne teda v minulosti som išla do takého toho obviňovania seba, že už to dávno malo byť, že som neschopná, že však je to také jednoduché. A teraz, ale čomu tam vlastne čelím? A potrebujem sa pozrieť na to, že čo je tam ten strach, ktorý ma vlastne brzdí od toho, aby som to spravila. Čo je to, čo ma kvázi núti prokrastinovať alebo nejak sa vyhýbať tej téme, vyhýbať sa tomu zverejniť nejaké video alebo pridať nejaký ten príspevok. A teraz, čo je ten strach? A potrebujem sa v tom naladiť na seba. A to, čo si tam akoby zvedomujem, je strach z odsúdenia. A strach z odsúdenia má takmer každý, alebo možno, že by som si dovolila tvrdiť, že asi má každý na nejakej úrovni strach z odsúdenia alebo z odmietnutia. A presne mi tam nabiehajú všetky tieto akoby rôzne strachy, vedomé aj podvedomé a nejako si s tým pracujem. Čiže akoby byť súcitná k sebe samej, čo mi tam prichádza, k tomu, ako to mám v tejto situácii, v tomto momente, a nechávam to sebou akoby tak pretekať. Nesnažím sa to potlačiť, nesnažím sa akoby na silu narvať tam proste nejaký príspevok a na silu vytvoriť nejaký text, ktorý bude zrozumiteľný a tak ďalej. Ale idem do toho s citom, s jemnosťou, opatrne. A pozývam tam vlastne všetkých tých mojich bubákov, ktorí sa tam boja, všetky tie moje časti, ktoré tam majú strach. A teraz mi tam ako vybiehajú rôzne strachy typu, aby si nemysleli, že proste idem predávať a idem to robiť čisto pre peniaze, alebo aby si nemysleli, že som nejaký fake, aby si nemysleli ľudia, že vlastne je to iba ďalšia nejaká namotávka, iba nejaký ďalší kurz alebo ďalší nejaký program, ktorý sľubuje hory doly, ale vlastne nič im neprinesie. Čiže toto sú tie moje otačky, toto sú tie moje koliečky, ktoré mi tam akoby behajú a toto je to, čo sabotuje vlastne mňa a moju tvorbu. A teraz, čo tam v tom potrebujem spraviť, je pozrieť sa na to, ktorá časť si toto myslí, ktorá časť sa tohto bojí.
Pretože máte tam, ak takéto niečo zažívate, máte tam nejaký takýto vnútorný split, tak je tam jedna vaša časť, ktorá vie, že to robíte dobre. Vie, že čo to vie priniesť ľuďom. Vidíte tam tú hodnotu a tak ďalej. Viete, že dokonca viete vystupovať pred ľuďmi alebo iné ďalšie veci. Čiže nazvala by som to taká tá sebavedomá časť vás. A potom je tu ale tá druhá časť, ktorá hovorí, ktorá vás tam brzdí. A teraz je tam vlastne to podstatné dovoliť si uvidieť tieto dve časti a pracovať s oboma časťami. Čiže neodmietnúť ani jednu, ani druhú, pretože obe sú v tom podstatné. Toto sú veci, ktoré mňa veľmi bavia učiť, pretože je to niečo, čo mi naozaj pomáha. A prvý krok, alebo povedzme druhý, prvý krok je ten súcit, ale ten druhý krok je to dať si čas, uznať všetky tie strachy, ktoré tam sú a dať si znova čas, pretože tých strachov je tam možno viac a možno sú hlbšie. A pozrieť sa na to, čo tá časť, ktorá, povedzme, ma tam sabotuje od tej tvorby, čo tá časť vlastne odo mňa potrebuje. A v ideálnom prípade ja stelesním každú z týchto častí. Čiže stelesním fyzicky aj tú časť, ktorá má tam ten strach, ktorá sa tam niečoho bojí, ktorá to nechce robiť, ktorá má na to nervy, ktorá by najradšej robila niečo kompletne iné. Hej, čiže potrebujem akoby sa s ňou spojiť, potrebujem jej porozumieť, pochopiť ju, vnímať ju s tým súcitom a potrebujem nájsť ten prienik, ako by sa tieto dve časti vedeli stretnúť. Pretože ak nájdem ten prienik, ako by sa tieto dve časti mňa vedeli stretnúť, keďže som ich už pochopila, viem, že čo potrebuje jedna, čo potrebuje druhá, tak keď sa stretnú, tak zrazu sa niečo uvoľní. Zrazu to telo nie je v takej tej tenzii, v takej tej guči, to telo nie je v nejakej úzkosti, ale zrazu tam niečo zaklikne. Pretože zažívame vnútorný pocit bezpečia, že je to pre nás bezpečné robiť. Pretože možno, že tá časť, a teraz tu idem hovoriť to, čo ja tam vnímam u seba, tá časť, ktorá sa tam bála, sa bála toho, že nebudem autentická v tom. Táto časť sa bála sa toho, že pôjdem podľa nejakých marketingových štruktúr, že budem príliš sledovať algoritmy, že budem príliš sledovať to, aký čas nahrávam to video. Bála sa toho, že dám tam text, ktorý je generický, nie je to niečo, čo by som ja akoby písala a niečo také odo mňa. Hej, a teraz vlastne, aby som mohla niečo vypustiť, ja potrebujem zahrnúť to, že táto časť mňa tam kričí po tej autenticite. Táto časť tam hovorí, ja to chcem robiť podľa seba, aby byť v tom úprimná, byť v tom sama sebou. A vďaka tomuto tá úloha, ktorú som chcela spraviť, je vlastne splnená, lebo idem do toho autenticky. A toto je to, čo môžete vlastne použiť, takéto cvičenie v týchto situáciách, kedy sa zasekávate. Že si dáte taký vnútorný rozhovor s tými všetkými vašimi časťami, ktoré tam sú, hej, ktoré sa tam ako ukazujú, ktoré tam vyskakujú. A následne ich integrujete. To, akým spôsobom sa táto integrácia robí, budem učiť na tom kurze. Čiže ak by ste sa chceli pridať, kľudne mi napíšte. Bude to naozaj taký mentoringový kurz, hlavne teda pre ľudí, ktorí sa chcú naučiť tie techniky a chcú to využívať vo svojom živote pre skvalitnenie tých vzťahov, pre skvalitnenie zdravia, rozbehnutie biznisu a tak ďalej a tak ďalej. Budeme tam prechádzať akoby aj rôzne meditácie, budeme robiť aj programovanie Theta Healing a tým, že je to zamerané vlastne na tú skupinu, tak to zdieľanie, ktoré dáme na začiatku a aj na konci, bude formovať vlastne celú tú skupinu, že tie témy, ktoré
No to už kecam. Hej, a toto je presne to, že už akoby idem do niečoho, čo si myslím, že by tak malo byť a že čo by som mala povedať. A tu ma začína zrazu vypínať. Hej, tu ma zrazu začína vypínať, pretože táto časť tu akoby vidí niečo, že toto mi nesedí. Toto není to, čo tam vlastne chcem ako odozdať. Toto není ešte to jadro, čo tam chcem vyjadriť tým ľuďom. A teraz znova ako potrebujem sa zase naladiť. Zase sa nalaďujem aj na tú druhú časť a vnímam, že OK, čo je to, čo chceš povedať? Čo je to, čo chceš povedať? A teraz, veľakrát, ak nevieš, čo to je, tak si potrebuješ presadnúť. Reálne fyzicky si potrebuješ presadnúť na to miesto, kde sedí tá časť teba, ktorá potrebuje tú pozornosť a potrebuje sa nejako vyjadriť, pretože ju nevnímaš a nevidíš a nebereš ju do úvahy. Čiže presadám si a ono veľakrát je to cítiť, alebo vy viete, že kam si máte presadnúť. OK. A na tomto mieste kompletne integrujem túto časť, alebo kompletne ju stelesňujem. OK. To, čo mi tam ide z tejto časti, je to, že ten mentoring, ktorý idem otvárať, nebude ľahký. Nebude ľahký v tom, že bude tam veľmi veľa vychádzania z komfortnej zóny. A teraz už z tohto miesta vnímam, že tá časť, ktorá to tam chcela predtým prezentovať, ktorá chcela rozprávať, chcela ľuďom slúbiť to, že to bude strašne jednoduché, že to pôjde ako po masle, že nebudú musieť vlastne čeliť nejakým svojim negatívnym pocitom a tak ďalej. A táto moja časť, ktorej som, je úplne... Reálne to bude deep work. Bude to naozaj hĺbková práca. A hĺbková práca sa vyžaduje kopať trošičku do hĺbky. Vyžaduje si pozrieť sa aj na tie nepríjemné veci. Na tie nepríjemné veci v našom živote. To znamená uznať si to, že som v prdeli. Uznať si to, že sa mi nedarí vo vzťahu. Že sa ten vzťah kazí a rozpadá. Priznať si, že no však nemám asi naplnené tie potreby tak, ako by som ich mala mať naplnené, alebo v ideálnom prípade chcela mať naplnené a iba sa tam akoby tvárim, alebo snažím sa vtesnať do toho, že však je všetko v pohode, všetko je v pohode. Ale pod tým nejaká naša časť vlastne kričí, že ono to nie je v pohode. Čiže je to taká vlastne konfrontácia s realitou. A toto je to možno, prečo ma to vlastne nepúšťalo do toho, lebo mám pocit, že veľa ľudí akoby očakáva, že nebude musieť vykonať nejakú tú prácu na tom, aby sa zmenila ich realita. Ale to je práve o tom, že je to akoby taká náplasť. Je to krátkodobé riešenie, ak sa pozeráme iba na tie svetlé stránky nás samých, svetlé stránky druhých ľudí, svetlé stránky toho, v čom žijeme. Ale táto časť je tam, že ale ono to vie byť fucking shit. že fakt sa dejú vojny, ľudia majú problémy a sú to veci, ktoré sa nedajú prehliadať. Respektíve dajú sa prehliadať, ale keď ich prehliadame, tak to znamená, že si tam iba vytvárame nejakú overlay, hej, alebo teda nejakú vrstvu navyše, hej, dávam si klapky pred oči. Ale reálne ono sa to deje, aj keď to nevidím. A není to také, že ja ťa nevidím, tak ani ty mňa nevidíš. Hej, že toto sú, ako vnímam, že sú tam vlastne také detské hry. A to, o čom bude vlastne tento kurz alebo tento mentoring, bude pre ľudí, ktorí sa chcú ako fakt pozrieť aj na tie shity. Budú sa chcieť pozrieť na to, čo im v tom vzťahu nefunguje. Budú sa chcieť pozrieť na to, čo im nefunguje v tom biznise. Budú sa chcieť pozrieť na to, ako sami seba poškodzujú fyzicky. Hej, ako vlastne to zdravie im hapruje veľakrát a všetky tie obranné mechanizmy, ktoré tam majú, vlastne, že oni im kurňa už neslúžia. Alebo teda oh shit, kurňa, oni práve že slúžia. Oni práve že slúžia a ľudia z nich majú benefity. A tým, že z nich majú benefity, tak tie staré programy a staré presvedčenia nepúšťajú.
A stále robia tie isté vzorce, hej, alebo stále nasledujú tie isté vzorce správania. Pretože im to slúži. Čiže je to pre ľudí, ktorí sú otvorení pozrieť sa aj na ten shit, že to, že som v tomto toxickom vzťahu, mi vlastne slúži. A priznať si to, nájsť to podvedomé, áno, ja si to vyberám. Nájsť to podvedomé, prečo si to vyberám. Pozrieť sa na všetky tie strachy, ktoré by pramenili z toho, chcem z tohoto vzťahu odstúpiť. Nie, nemôžem. Bojím sa, že keď z toho vzťahu vystúpim, tak sa niečo zle stane. Čiže pozrieť sa na všetky tieto veci, čo najhoršie by sa mohlo stať. A pre takýchto ľudí bude ten mentoring. A toto je to, čo tam idem rozobrať. Rozobrať, fakt rozobrať na drobné, aby sa to mohlo znova spojiť, ale už s inými skladačkami. Čiže potrebujeme, toto je ono, potrebujeme ako keby, bude to o tom, že ideme sa vedome rozobrať na to, aby sme uvideli, ktoré z tých kociek tam proste nepasujú, ale sme sa ich tam snažili nejako vtesnať a ono to tam potom tak nejak si škrípalo a niekde nás to tlačilo. Takže to rozoberieme. Áno, rozoberieme. No už len toto dáva ten feeling takého zoom out, že si od toho odstúpim a vidím tam aj medzi tie škárky a vidím tam aj všetky tie plesne a všetky tie zaprášené časti a všetko to, čo mi tam akoby rastie v tých škárkach, kde to akoby nebolo v dobrom spojení. Čiže toto tam budeme hľadať. Budeme tam toto hľadať. A teraz vlastne z tohto rozpojenia to pôjdeme čistiť. Čiže už si budem vyberať, že dobre, tu je takáto časť, takáto kocka. Ale akože ja už ju tam nechcem, ale ona tam nejakým spôsobom trošku pasovala. Ale iba trošku, nie celá, ale aspoň trošku. Aspoň trošku tam pasovala, tak som ju tam mala. A teraz pozrieť sa na to, že čo je to tá troška, čo je to ten benefit, ktorý mi prinášala táto kocka, ktorá ja viem logicky, že ona mi tam neslúži, ona tam ani nepasuje. No tak sa na to akoby zase vedome a s láskou pozrieť a pekne ju odložiť. Ale až vtedy, keď zistím, že tie benefity a učenia, ktoré z tej kocky mám, si môžem dať iným spôsobom. Až vtedy. Pretože vtedy viem tú kocku chytiť, vyňať, pretože viem, že tu je náhradná kocka a tú náhradnú kocku tam dám a tá tam pasuje perfektne. Čiže o tomto bude ten kurz. Neviem, či vám to niečo hovorí, či vám to dáva zmysel. Toto je to, ako to vnímam, ako to cítim a takto integrujem svoje vnútorné časti.